Boli ste už niekedy v Ázii alebo v Austrálii? Ak nie, máte možnosť sa ísť s nami pozrieť do týchto krajín prostredníctvom výstavy Na bicykli k protinožcom. 21. júla 2003 sa dvaja mladí ľudia Brčo a Lienka rozhodli ísť na cestu svojich snov za dobrodružstvom a poznaním cez Áziu na bicykloch do Austrálie. Cestovanie pre nich znamená slobodu, nezávislosť a zážitky. Maďarsko, Rumunsko, Bulharsko, Turecko, Irán, Pakistan, India, Nepál, Tibet, Čína, Laos, Thajsko, Malajzia, Singapur, Indonézia a Bali. To sú krajiny, ktorými prešli 23 000 kilometrov za 5 mesiacov. V austrálskom meste Pertu si našli prácu, zarobili na letenky, ale nevrátili sa na Slovensko. Namiesto toho si kúpili dodávku a precestovali 7 štátov Austrálie a prešli 21 000 kilometrov. Cestou pracovali na farmách, v hoteloch, reštauráciách a domácnostiach. Po 27 mesiacoch putovania dvoma svetadielmi sa cestou domov zastavili na ostrove juhovýchodnej Malajzie Tioman, kde si dopriali zaslúženú dovolenku. V Západoslovenskom múzeu majú návštevníci možnosť vidieť 180 fotiek z celkového počtu 5000. Záujemcovia vidia celú ich cestu putovania. Výstava je akýmsi dokumentom. Ak chcete zažiť atmosféru v jednej z najvyspelejších krajín sveta, ale aj v jednej z najchudobnejších a nemáte na to dostatok finančných prostriedkov, navštívte výstavu v Západoslovenskom múzeu, ktorá potrvá do konca októbra. Anežka Domoráková, Mestská televízia Trnava.